Vyučovacia hodina číslo 3, cvičenie prvé. Súvislé odbijanie loptičky na rakete. Odbijame loptičku na rakete nahor striedavo výpletom a rámom. Môžeme určiť aj intervaly, napríklad 3-krát výpletom a 1-krát rámom. Nasledujúce cvičenie. Súvislé odbijanie jednej loptičky smerom nahor vo dvojiciach. Žiaci sa musia pravidelne striedať v odbíjaní a počítajú si počet odbití. Nasledujúce cvičenie. Tlmenie loptičky na rakete. Každý žiak má raketu a loptičku. Nehrajúcou rukou si voľne vyhodí loptičku kolmo nad seba a raketou sa ju pokusí dostať na výplet bez odrazu. Nasledujúce cvičenie. So žiakov vytvoríme družstva podľa počtu žiakov. Prvý člen družstva bude mať raketu s loptičkou. Keď prejde okolo méty, odovzdá raketu s loptičkou ďalšiemu členovi družstva. Víťazí družstvo, ktorého všetci členovia splnia danú úlohu. Ak loptička z rakety vypadne, musí ju žiak položiť späť na raketu a pokračovať v úlohe.